Je niečo, čo vás trápi, čo sa týka mesta Žarnovica? Mesta Žarnovica? Ani veľmi nie. Akurát tak trošku do tej plochej dráhy, lebo som fanúšik, trošku zainvestovať to umelé osvetlenie, keby sa dalo, tak by bola paráda, no. Aby mohli tie preteky zase nadobudnúť nejaký ten novší rozmer. Je niečo, čo vás trápi, čo sa týka tohto mesta? Ne, neviem, ja som spokojná. Ja som nie nejaký rebel, takže zatiaľ som spokojná. Je niečo, čo vás trápi, čo sa týka mesta Žarnovica? Nie, ani. Nie som spokojná. Trápi vás niečo v meste Žarnovica? No, mesto Žarnovica, takto pripomínam mi to, lebo som tu narobil na okolí, Žiar nad Hronom, Lehôtka pod Brely, Hliník nad Hronom, Sklenené teplice pred 44 rokmi, mal som 20 rokov vtedy, takže Žiar nad Hronom mi pripomína také dačo, že moje mladie, lebo som sa ženil tu na, keď som robil v Hliníku nad Hronom, takže mi to dosť tak, takú mám, takú srdcovku k tomu a by som povedal, že od tých 75. prakticky som skončil v stave industrii Banská Bystrica a nemal som tú takú príležitosť tu tadiaľ sa zatentovať, teda podnikať alebo robiť až teraz na staré kolena. Zase som sa vrátil a to už som ako dôchodca, takže ešte teda ako dokľuje možno tento rok. Takže asi takú túto. Mám dobré spomienky na tento kraj, na Žiar nad Hronom a Žarnovicu a okolie. Že nič vám v meste Žarnovica nechýba? V meste Žarnovica nie. Hovorím, je to moja srdcovka a veľmi dobre na tie roky 70. 74. roky, tu na, ktoré som strávil tu. V našom meste, neviem, nič mi tam nejaké také nechýba. Všetko tam máme, aj keď tak skryto, že veľa sa o tom nehovorí, ale máme tam, dá sa povedať, že všetko. Takže ste spokojná so životom? Hej, ja som spokojná. A tu v Hodruši, pracujete v Hodruši, tak je tu niečo také, čo nám tu prekáža, že by sa to mohlo zmeniť, opraviť, urobiť? Ani tu mi nič neprekáža, neviem. No jedine ten športový dom tuto na Hodruši by sa mohol trošku zrekonštruovať. Je to už také postaršie, také schátralé. Možno do budúcna. Je niečo, čo vás trápi, čo sa týka obce Hodruša? Ja neviem, také nenapadne ma. Nič? Nič vás netrápi? No teraz neviem, tak nič. No. Čo vám vo vašej obci alebo meste, kde žijete, prekáža, čo by ste tam chceli zmeniť, alebo čo tam chýba, čo by bolo potrebné? Čo by bolo potrebné? Ťažko povedať, ja som taký spokojný človek, mne nechýba nič, ale možno pre tie decka niečo, menej parkovísk, viac zelene, nestávať tam, kde je trávnik, možno. A viete konkrétne lokalitu, teda odkiaľ pochádzate vy? Ťažko definovať, ja som taký svetobežník, tu pracujem, v Žarnovici bývam, a rodičov mám z okolitých denín, takže všade niečo, ale presne neviem to definovať. Je niečo, čo vás trápi, čo sa týka obce Hodruša? Mňa nie. Bývate tu? Na prechodnom pobyte, áno. Nemáte žiadne pripomienky k obci, čo by sa mohlo zmeniť, zlepšiť? Nie, nemám žiadne pripomienky. Ja by som chcel len plaváreň. Uh-huh. Ja. Lebo rád plávam na jazerách, ale chcel by som aj v zime. V zime, keď už človek nemôže lyžovať brusly, tak plávanie pre starších ľudí. A vzhľadom na to, že povedzme aj v Lukavici je nejaký prameň, alebo neviem presne, či sa to dá využiť a tak, ale plaváreň by som chcel. A je niečo, čo vás trápi, čo sa týka obce Hodruša? No, trápi ma to, že v takej kotline, že tu slnko svieti tak málo, zamrznuté cesty sú tu. Prišiel som z Nitry, tam je suchá cesta a teplúčko a v Hodruši mrzne, poľadovica. No proste toto treba zmeniť. A to sa asi nedá. Tak ste zapýtali, čo ma trápi. A niečo také, čo by sa mohlo zmeniť, zlepšiť? Keďže nie som domáci, takže vám nepoviem na túto odpoveď, tak ako nemám žiaku. Chýba vám niečo v mieste, v obci, kde bývate? Chceli by ste tam niečo zmeniť? No jediné, s čím mám ja problém, je ten zákon s obsami a s tým, že nemám ja tu psí park. A odkiaľ konkrétne? Vy ste zo Žarnovice? Áno, presne odtiaľto zo Žarnovice. Ja som akože jeden z tých ľudí, ktorí sa nad
na toto rozčulujú už a vlastne ako, mám pocit, že asi ako jediná sa pohoršujem nad tým, že všade robia detské ihriska a mamičky s deťmi nás odsudzujú, že beháme s obsami kade-tade. A kde by ste si to tak vedeli predstaviť, také miesto, aby mali psíky aj výbeh, aj by tam boli koše teda pre psíky? To je už akože, to je v tom, že neviem, lebo všade sú tie detské ihriska. Ja aj keď idem s psom na okrutu, pohrádzi, tam po mne kričia, keď idem s psom na kalváriu, tam po mne kričia. Takže toto si už fakt akože netuším, lebo detských ihrisk je tu dosť a ja keď idem niekde s psom, tak akože už som tá najhoršia. No. Čo sa vám vo vašom meste nepáči? Čo by ste tu chceli zmeniť? Alebo čo vám tu chýba? Nejaký veľký obchod, nejaký väčší ako Tesco, niečo ako Európa napríklad. Čiže aj viac obchodov s oblečením a takéto, hej? No, áno, áno. A niečo s elektrotechnikou, niečo väčšie. Takže tu ten, čo máme, asi nepostačuje. Ani nie. Takže viac elektrotechniky a oblečenie. Áno. Čo vám tu Žarnovici také vadí? V prvom rade sa na to treba pozrieť komplexne, lebo veľa vecí tu vzniká ako prílepok. Hej. Alebo veľa vecí tu vzniká ako napríklad nejaký nehodnotný dizajnový prvok. Hej. Máme tu proste pekný tamto ten Žarnov, alebo hej, z toho kameniva vytesané niečo a vedľa toho máme betónovo kamenú nejakú hrádzu alebo niečo podobné, čo vôbec do toho prostredia ani nekorešponduje s tým. Ešte je to dokonca tuším travertín alebo nejaké niečo vápencové, čo ani v našom okolí sa vôbec nenachádza. Najbližšie máme vápence, kde si tamto pri Leviciach, Levický zlatý onyx, alebo teda také sedimentárne horniny. Proste je to úplne cudzí prvok, ktorý tu vôbec nemá čo robiť, hej. Alebo veľmi jednoduché, lacné, rýchle nahrádzanie takéto betónové prvky, ktoré tu máte okolo. Proste je to nehodnotné, hej. Máte to v každom meste, na každom námestí. Človeku, no, má možné, že z toho trošku pocit takej lineárity, uhladenosti, ale nie hodnoty. Tam sa takémuto niečomu venujete? Nie, nevenujem sa ničomu takému. Ale je obdivuhodné, že si takto všímate, lebo väčšina ľudí teda sa uspokojí aj s tým, že vyzerá to na pohľad možno pekne, ale nie je to také. Tak rešpektujem, ako sa ľudia rozhodnú, bodka.